Marketingová 5-minútovka. Jediná 5-minútovka, ktorých sa vedomosti netestujú, ale získavajú. Moje meno je Andrea Liskaj, vy počúvate marketingovú 5 minútovku, ktorá vzniká v spolupráci s portálom skpodcasty.sk a dnešnou témou je Facebook a jeho špecifika. Začníme štatistikami, pretože ja štatistiky milujem. Facebook je stále najpoužívanejšou sociálnou sieťou na Slovensku, ale aj po celom svete. Viac ako 55% obyvateľov Slovenska Facebook využíva denne, na tejto platforme sú najrýchlejšie rastúcou demografickou skupinou ľudia na 65 rokov, čo sa týka nejakého počtu, tak na Facebooku je skoro 3,5 milióna Slovákov. Poďme sa pozrieť na to, čo by ste mali komunikovať. Môžete si určiť, či chcete budovať brand, dostať značku alebo firmu do povedomia verejnosti, či na ňom chcete predávať alebo dosiahnuť nejaké iné ciele, napríklad nejaké vyplnené formuláre, dotazníky a podobne. Na základe toho, čo si určíte, tomu by mala byť prispôsobená celá vaša komunikácia tu na vám dám jeden tip, najlepšie sa na Facebooku buduje práve brand a tie konverzie a získavanie nejakých iných cieľov je trošku náročnejšie, ale nie je nemožné. Ak už viete, čo chcete komunikovať, tak si zadefinujte, kto je vašou cieľovou skupinou. To vám opakujem asi v každej jednej časti, ale tá cieľová skupina je naozaj dôležitá, pretože ak viete, kto je vaša cieľová skupina, viete, čo na ňu platí, aký jazyk používať a podobne. Zadefinujte si jej vek, záujmy, spoločné vlastnosti, nejaké demografické rozloženie a podobne. A už keď budete vedieť, čo chcete komunikovať a na koho chcete komunikovať, tak si zadefinujte ton no voice. of to no voice je vlastne nejaký štýl komunikácie, ktorý by sa mal neznaprieť všetkými príspevkami, ktoré uverejníte. A teda určite si, či chcete týkať, či chcete vykať, či chcete využívať emoji a ak áno, aké emoji, alebo naopak, aké emoji určite využívať nechcete, napríklad nejaké výkričníky alebo nejaké negatívne tváričky. Hlavne komunikujte pravidelne. Pravidelnosť je základ úspechu, pretože nemôžete jeden mesiac komunikovať 20 príspevkami a druhý mesiac tam dáte sotva jeden. Takže naozaj si vyhráte čas na to, aby ste na tom Facebooku komunikovali pravidelne. Poďme sa pozrieť na nejaké typy príspevkov. Tie si opäť môžete rozdeliť do niekoľkých kategórií. Máme brandové príspevky. Cieľom týchto príspevkov je informovať o samotnej značke, predstaviť zákulisie firmy, personál a podobne. Potom tu máme produktové alebo predajné príspevky. Ich cieľom je propagovať jednotlivé produkty a podporiť tým samotný predaj. Potom tu máme edukačné príspevky. Tie majú za cieľ priniesť používateľom nejakú pridanú hodnotu, vzdelávať ich o produkte, službe prinašať zaujímavosti, typy, rady a podobne. Interaktívne príspevky tie slúžia na to, aby ste svoje publikum a svoju cieľovú skupinu zabavili, zvyšovali interakcie a tým možno trošku dosiahli nejaký virálny potenciál, aj keď o samotnej viralite na Facebooku je veľmi ťažko hovoriť. A potom tu máme súťažné príspevky. Cieľom týchto príspevkov je doniesť nejakú odmenu vášmu publiku. Naozaj neodporúčam ich tvoriť veľmi často, aby sa vám nestalo to, že vašou cieľou skupinou zrazu na Facebooku budú ľudia, ktorí budú očakávať iba to, že tam môžu niečo vyhrať. A teraz si v rýchlosti povedzme, aké formáty môžete na Facebooku využívať. Je to štandardne banner a teda nejaký vizuál, ktorý by mal byť v rozmere k 1 jednej. :1. Potom sú to link posty, to znamená to, ak zdieľate z nejakej web stránky niečo na Facebooku, k tomu môžete napísať krásny status. Potom sú to karusely, to sú tie malé okienka, ktoré sú vedľa seba, môžu byť v počte od 1 do 10. A každé jedno okienko môže mať link a teda to znamená to, že z každého okienka sa môžu ľudia prekliknúť na inú webovú stránku alebo na inú podstránku vašej firmy. Potom sú to videá a albumy. Pamätajte, na Facebooku pribudne za jednu sekundu viac ako 16 tisíc postov a je len na vás, či vytvoríte taký obsah, ktorý medzi týmito postami vynikne. Moje meno je Andra Liskaj a my sa počujeme o týždeň s témou Instagram a jeho špecifika. Marketingová 5 minútovka. Jediná 5 minútovka, v ktorých sa vedomosti netestujú, ale získavajú.